Vítajte pri ďalšej epizóde najlepšieho slovenského fanúšikovského podcastu. My sme Slovan Bratislava, tentokrát z exkluzívnych priestorov pivárne Plán B, kde nás pozval náš kamarát Braňo. Čaute, ďakujeme, čaute. Braňo. A ja díky, že sme sa navzájom pozvali. My sme sa sem navtierali, lebo čakali sme dneska príchod nejakého hráča, ten nakoniec prišiel a k tomu sa dostane. Áno. Braňo je náš dlhoročný kamarát, ale kým sa dostaneme k jeho predstaveniu, musíme sa vrátiť k nášmu poslednému podcastu s hosťom Ivanom Kmotríkom. Podcast mal veľký výtlak, ďakujeme vám za sledovanie. Aj viaceré médiá nás sledovali a konkurenční fanúšikovia, čo na to hovoríte? Tak dúfam, že im aj dneska niečím nahráme, aj keď neviem čím, dneska by sme my štyria mohli byť pre nich zaujímaví, predsa už není tu náš generálny riaditeľ, ale možno Braňo by vedel zvolenať Mikovičovi nejakú brigádu. Není problém, ľudí je stále nedostatok, takže každá jedna posiela a Jaďuchovám by sa tu možno lepšie uživili, jak v Bráne. Len s tým Mikovičom bol problém, až vysoko ten barom, ja, už nevidel. Tak našli sme mu inú nejakú funkciu. Ja som osobne rád, že niektoré tie výrazy, ktoré sme použili v našom podcaste, ako malý trpazlík, alebo kúp nám dobečka Mikoviča, takže sa hecni sa, že sa uchytili a uchytili sa na viacerých internetových fórach. Takže... Ale ja by som chcel iba poukázať na to, že každý to interpretoval tak, že to pán Kmotrík povedal, ale on jasne povedal, že on sa dočítal, že Trnava je naše Bčko. V podstate je, ale on to není, je to jeho výraz. Aj. A všetky tie vyjadrenia boli smerom k fanúšikom Slovana Bratislava, smerom k fanúšikovskému podcastu. Neboli to mediálne vyjadrenia pre noviny a preto všetko treba brať s nadhľadom a aj tak sme vďační všetkým, hlavne konkurenčným fanúšikom, že si nás pustili a snáď vzniknú aj podcasty v iných futbalových kluboch na Slovensku, nielen na Slovane. Poďme k Braňovi, nášmu kamarátovi. Braňo je dlhoročný slovanista, povedz nám niečo o tvojom vzťahu k Slovanu Bratislava. Pamätám si doslova aj prvý zápas, kde som bol vlastne, myslím, že s otcom, bolo to s Humeným, ešte teda na starom Tehelku, stará liga, nebola to už federálna, bola to už samostatná liga, padlo tam veľa gólov a odtedy mi proste ten Slovan a nejaká tá masa ľudí, ktorá vtedy ešte teda na futbal chodila vo veľkom, tak jak sa to vracia už konečne, chvála Bohu, možno aj naspäť, tak sa mi to nejak zapáčilo, začal som teda pokračovať ďalej s kamarátmi, so susedmi, hrával som futbal, čiže prirodzene ma to viedlo na tieto futbalové štadióny. No a neskôr sa k tomu pripojili samozrejme výjazdy a všetko, čo k tomu patrí, dobré pivo, zábava a nakoniec som skončil pri Tehelnom poli, pri štadióne s vlastnou pivárňou, takže akože úplný sen, this is my sen. Ja si ťa pamätám ako člena tvrdého jadra Slovanu. Tak by som to zase úplne až nepovedal, ale bavilo ma to chodiť na výjazdy a proste zabávať sa, nejaké pivko si dať a tak sa pohybovať niekde aj na tých výjazdoch, tak tie boli asi najzaujímavejšie zo všetkého. V Slovane si pôsobil aj v rugbyovom klube. Slovane za Slovan. Fotbalovo som to až do Slovana nedotiahol, ale v tom rugby slovanistickom klube som sa presadil, povedal by som bez problémov. Pozdravujem teda aj všetkých chalanov rugbystov, ktorí aj do dnešného dňa teda v hojnom počte chodia podporovať stále fotbalový Slovan. Škoda, že si ma príde nezabal, aby si myšiel s tebou. Na rugby? Živiel by si sa, hej? Máme také tie postavy rugby. Tak ja tiež nie som nejaký, teraz trošku dobre to bude. Práve krídlo. Ja som bol krídelník, tam ináč to áno, postavol. To si ma nezavolal. Hej, konkurenciu si tam neujem, vieš. Tak chodia sem k tebe do pubu, aj nejakí hráči Slovanu, máš to blízko, alebo funkcionári, na kavičku alebo na pivko. Kávu my nemáme vôbec, máme iba kávové pivo, na kávu chodia najvyšší vedľa, ale raz som ich už oslovil, keď som vedel, to išlo z piva, že už by mohli dojsť aj na poriadne pivo, ale bol tu párkrát Maťo Trnovský, ktorého teda pozdravujem a pamätám si ho od detstva, jeho legendárne ham, keď brachovi svojemu niečo ukazoval, keď sme ešte hrávali fotbal za Cvernovku, čiže Maťo tu párkrát bol a pil najalko. Pozdravujeme ho a prajeme mu skoré uzdravenie. No. Tak na konci sezóny nás podržal v tých 6 zápasoch, alebo koľko bolo na konci. Ukázalo sa, že kľudne môže byť naša jednotka, tak dúfajme fakt, že to zranenie nie je také vážne a bude čoskoro zdravý a zaujíme svoje miesto medzi žrňami. Tento týždeň nám už prinesol aj prvé príchody nových hráčov do Slovana z Trnavy. Savidis, číslo 88. Zaujímavé číslo ako hokejista Lindros, čo na to hovoríte? Ja som teraz spolal taký podcast a tam bol nejaký dátový analytik a v podstate on je taký hráč, že sme si kúpili mladšiu verziu Kucku s Kankavom.
že úplne sa pohybuje v tých priesadoch, ja teda nemám následované, lebo ja to na rovok nesledujem, teda vôbec nejak, pokiaľ nehraje so Slovanom. Takže v podstate máme tam ďalšieho hráča na ten zdvojný post, kde bude zase tlačenica. Dúfam, že asi bude v hlave poriadku, keď bude asi častejšie na lavičke, jak bol zvyknutý v Trnave, že to zoberie, že je to hráč do rotácie. A ja by som len tako prorodné, že také želanie, že on by mohol byť aspoň jeden z tých troch, keď sa bavíme Kankava, Kucka, on, že ktorý by vedel niekedy aj dávať tie pasy dopredu, také finálne príhrávky, lebo týchto našich dvoch klenotov to je také poslabšie, čo sa týka útočnej fáze, tak som na ňo zvedavý. Hlavne na zápasy v našej lige myslím, že by mohol byť častejšie využiteľný. Tam treba nechať oddychovať Kucku alebo Kankavu. Ne, tak počkej, keby lepšie, oni dva tak budú hrať Európu, tak pozor. Tak lepšie nebude zase, to ale nepreháňaj, ne. Zase nepreháňaj. Piješ nealko, nepreháňaj, že takéto reči. Čo lepšie je Kucka a Kankava. Tak, tak uvidíme, pretože v tej Trnave bol suverene najlepší hráč. Čo tam bol, tak odvedol za tie 3 roky kvalitnú prácu a o to viac sú nahnevaní naši kamaráti z Trnavy, že odišiel zrovna k nám a ja mu to prajem, nech sa mu darí a nech je to ten istý prípad treba za Gabena, že prišiel, získal 3 alebo 4 tituly, 4 tituly a potom sa predal ďalej. Nech sa páči, má na to priestor a dúfam, že sa mu to bude dať. Vek má ideálny fotbalový, no. Ročník 95, teraz v júni bude mať 28 rokov, budeme držať palce, Savidy, zváž si, že si v najslavnejšom slovenskom klube a nech sa ti vyhýbajú zranenia a nech sa ti herne darí. Ty byš grécky, prečo mu to rozhýbať. Tak to ešte by som musel veľa piv vypiť, aby som mu to dal do gréčtiny. Ty, Braňo, čo hovoríš na príchod Savidisa? Číslo 88, ja to... už tým je zvláštny. Asi áno, nevnímam ja tieto čísla nejakým zásadným spôsobom. Akože tieto prestupy tých najväčších rivalov medzi klubmi sú vždy také špecifické, ale pokiaľ bude prínosom pre Slovan, tak nie, absolútne, s tým nemám absolútne žiadny problém. Rozhodol sa, že chce ísť do lepšieho klubu, chce, aby asi mal nejaký progres, chce sa možno ukázať do Európy, predať sa ešte, jak si spomínal, není starý, chce hrať Európu, ktorá asi inde ako Slovanie na Slovensku nehrozí, takže si myslím, že ja vôbec proti tomu nič nemám. A tiež si osobne myslím, že sa mu nechce 45 rokov čakať na titul. Hej, tak to ich môže získavať, a ne 45 rokov na náhodu. Za mňa je veľmi dobré, že už pôsobil v slovenskej lige, či v Michalovciach alebo v Trnave, tým pádom by nemal mať problémy s adaptáciou, zrejme sú tam už aj nejaké jazykové znalosti slovenčiny, ľahšie zapadne do kolektívu, takže ja túto posilu vítam. Nemáme zatiaľ prehnané očakávania, ale teším sa z nej. A čo hovoríme na najnovšiu posilu? Kevin Vimer, toho hráča predchádza bohatá história, kvalitná. To ten je na Rapid a všetko možné, toto zase Rapid, zase ďalší klub, je niečo jak Trnava, veľmi populárny u nás. Len v zahraničnom podaní. Stoper z blízkej Viedne. Tak dneska ho predstavil pán Šmotrík na Instagrame, teraz točíme pred chvíľou. Ja som sa zlákol toho čísla, že zdal 6, lebo to číslo v poslednú dobu na menosí šťastie, mali by mu dať nejaké iné. Uvidíme, ja ho vôbec nepoznám. Ale tak keď už koloval po tej Európe, tých lepších kluboch, tak hádam tú slovenskú ligu odohrať s prehľadom, ale dúfam, že bude hlavne použiteľný v tej Európe. Je to ľavonohy, neviem čo je s Vernonom, ten asi ešte není stále podpísaný, tak dúfam, že sa to tam, lebo už pravý obránc, jak sme mali minulý rok troch pravých obráncov, teraz nám tam zostal jeden, takže ja čakám každým dňom ďalšie a ďalšie posily tohto hráča, neviem. Tak Vernon na Instagrame pridáva teraz kopec videí, ako sa poctivo pripravuje už pred prípravou, takže dúfam, že ostanem v Slovane. A čo sa týka tohto stoperika, ten nám bol nutný, pretože miesto Abenu bolo treba nahradiť. A keď niekto niekedy mal hodnotu 20 miliónov, tak musel niečo v sebe mať. Samozrejme, pôsobil v Tottenham Hotspur, pôsobil v Stoke City a dali za neho nemalé peniaze. V Tottenhame mal silnú konkurenciu, tam boli kvalitní stopéri, Jan Vertonghen, známy belgický reprezentant a Alderweider, to sú skutočne európsky špičkoví stopéri a že sa tam nepresadil, to nie je vôbec hanba. Ja mám na ňo veľmi veľké očakávania. Poslednú sezónu bol síce zranený, ale napriek tomu mu budem držať palce. Nasledoval som si nejakého videa na YouTube. Tam ho predstavujú ako Austrian Sergio Ramos, čiže rakúsky Sergio Ramos. Týchto videí sa bojím, lebo pri šikovnom režisérovi ťa predávam. To je, áno.
ale nie všetky videá zase boli pozitívne. Bol tam aj nejaký vlastný gól, čo si dal, keď hral za Tottenham proti Arsenalu. A čiže neboli všetky videá len pozitívne, boli tam aj negatívne veci. Jeden náš, som to povedal poslúchať, sledovateľ napísal, bol na tom klubovom webe Rapidu Viedeň, a že velice želajú veľa šťastia, že žiadne negatívne komentáre na jeho osobu tam neboli. Takže aspoň povaha by mala byť OK, hrácky uvidíme na ihrisku. To je jedna, že aj fotbalovo, ale ja stále mám aj rád hráčov, ktorí zapadnú aj tak nejak ľudsky, že sú obľúbení aj na tribúnach, nielen že fotbalovo kvalitovo vplývajú, ale proste, že sú aj nejakým spôsobom pre toho diváka atraktívny, ináč ako fotbalovo. Že prídu aj sem na pivo k tebe, keď budú... To akože by to ľudne mohol a aj bez znalosti slovenského jazyka není problém si objednať pivo. A čo ja viem teda, tak boli ho viackrát skautovať, pozrieť si ho a viem, že to aj tréner ho chce, aj vedenie ho chcelo a preto si išli za svojím. A my ho tu dneska máme a môžeme sa z toho len tešiť, že k nám prišiel kvalitný stoper, ktorý dúfam, že dokáže svoje kvality. A možno pritiahne aj nejakých rakúskych fanúšikov na štadión, čo by bolo ďalšie. To zase ja by som ináč do tohto vedel povedať, keďže máme teda kršmu hneď tu na pri štadióne. Koľko cudzincov sa tu premele, hlavne teda samozrejme pred tými zápasmi tej našej Európy. To boli fakt ľudia z celej Európy, čo sa tu premleli, akože boli tu Rakúšania, samozrejme veľa Gruzincov, alebo takýchto krajankov tých hráčov. Ale veľké množstvo Rakúšanov, Maďarov, boli tu Francúzi, ktorí vyslovene, že prišli sem na fotbal, že neboli tu že náhodou, že sme v Bratislave, ale že išli cieľene do Bratislavy v tom dátume, kedy hral Slovan doma. Takto ináč chodí strašne veľa holandských partíček, ktoré zakotvia u nás na pive často a fakt akože, že toto je tiež publikum, ktoré treba nejakým spôsobom zasiahnuť títo cudzinci. Tento turizmus fotbalový. A keď si to zoberieš, tak videnie predmestie Bratislavy, takže áno. Môžu tu ľudne ľudia dojsť. Aj pre takých ľudí treba čo najskôr ten fanshop, ktorý spomínal sám Ivan Kmotrík, že by už v blízkej dobe mohol... Fanshop, ja nejdem teraz nič kritizovať, Uďo by sám vedel povedať, koľkokrát som mu volal, keď dojdu ľudia a pýtajú sa ma, kedy je kasa, že není tam žiadna infoška, že možno by to tam mohlo byť nejako lepšie odkomunikované, možno aj po anglicky, lebo to sú fakt, že desiatky ľudí na tie super európske zápasy, to boli stovky cudzincov, ktorí fakt sem došli a nevedeli, kde si majú kúpiť listok a každý jeden z nich hľadal fanshop. A fanshop sa tuším otvára hodinu a pol pred zápasom, tikety tiež, ak vôbec ešte nejaké sú voľné. Takže toto by sa nejakým spôsobom, toto není žiadna že kritika, Uďo vie, koľkokrát mu volám a vždy sa ho pýtam na to isté, že sú tu ľudia, ktorí chcú ísť na fotbal, ale nemajú si kedy ako kúpiť lístok s predstihom, že nie je hodinku pred zápasom. Jasne. Tak ale pozitívna správa je, že aj pán Kmotrík, aj Slovan sa tomu postavili čelom a slúbili, že do tej zimnej, možno ešte posledné kola, keď budeme hrať Ligu majstrov, sa stihne otvoriť ten fanshop. Dole sa pracuje, keď sme sem išli, videli sme, že priestory sa pripravujú už celkovo, tak dúfajme, lebo taký klub, aký Slovan Bratislava si zaslúži. To musí byť. Výkladná skriňa musí byť fanshop. No. Keď si zoberiete, že len 120 tisíc ľudí tu bolo na poháre minulý rok, keby každý minulé euro alebo 10, tak ani nemusíme rátať koľko. Ono to sú také dieliky, čo sa skladajú. No. Ja som si asi dvakrát alebo trikrát pozrel vašu časť s Muťom, lebo tá bola pre mňa zaujímavá. Muťo to tam celkom aj z toho marketingového hľadiska, že fakt, že ten klub není len tých 90 minút toho fotbalu, ale to je nejaký ten back office proste, to je to okolo štadióna, to je ten fanshop, to je tá komunikácia na tých sociálnych sieťach, ktorú Slovan má teda zvládnutú úplne, že ukážkovo. A to sú aj takéto, že ešte by som to nedávno povedal, že prekotiny, ale takýto podcast a zrazu máte niekoľko sledovateľov a možno aj na základe toho nejakí ľudia dojdú sa pozrieť na ten fotbal. Jasne. A je škoda, že potom chcú si kúpiť čál a není tam, chcú si kúpiť dres a není tam, takže určite sú to veci, na ktorých treba stavať. Bavili sme sa teraz o príchodoch do Slovana, koho si ešte viete predstaviť v Belasom drese, alebo na koho čakáme? My hlavne potrebujeme brankára už riešiť, to je taká tajomná otázka, vieme, že Aďo by mal odísť. Časnú cestu. Tak sme zachytili, že možno do Košíc. Že možno smer Košice, takže to by nám nevadilo, keď sa s nimi v lige stretneme. Niektoré kolo by sme mali, nie? Áno. Žán Medved tam vlastne prestúpil pred dvomi dňami, takže by tam išli dvaja v podstate. No, tak hovorí sa o takom polskom brankárovi, tuším dvojkovek je Varšava, tuším, čo neviem, či je reálne. Nejaká dvojka Dynama Záhreb, ale podľa mňa, ak to... Dominik Holec, ale ak to podľa mňa tu vypáli, ak sme sa milili v zime, tak možno, že dojde aj... Určite si pozrite zostavu Legie Varšava náhradného brankára aj zostavu Dynama Záhreba, kto je tam náhradný brankár. A sledujte to podrobnejšie. Ako Maťo Trnovský je super.
Ale ešte jedného doplniť kvalitného brankára, nech sú tam dvaja vyrovnaní brankári, to by bolo, príde takéto zranenie, ak sa Maťovi stalo a koho tam dáme chytať? Paradoxom je, že sa mu to dvakrát stalo v Banskej Bystrici. Prvýkrát tam kľúčnú kosť a teraz si na ťa... Na budúce nech tam ani radšej nejde chytať to kolo. My sme to asi 5 podcastov dozadu spomínali, že v Banskej Bystrici on nechytal už, lebo škoda sa tam zraniť. Okrem príchodov do Slovana máme aj nejaké odchody zo Slovana. Zachytili sme, že David Hrnčár odchádza do Belgicka. Beveren si uplatnil na jeho opciu. Mne osobne je to dosť ľúto, ale Davidovi držím palce v jeho ďalšej kariére. Dúfam, že ho tu uvidíme čoskoro na tehelnom poli v drese reprezentácie. A upútal ma Davidov Instagram. Všimol som si tam veľmi pekné vyjadrenie, tam dal smerom k poďakovaniu Slovanu Bratislava, smerom k fanúšikom, smerom k realizačnému tímu, že bolo pre ňa veľkou cťou hrať za Slovan ako odchovanca a že si to veľmi váži a všetkým ďakuje. To je niečo podobné, ak sa vidíš asi pri odchode z Trnavy, že? To vôbec nie. Učiak boje preč, vieme, že s ním bola ukončená zmluva. Tam mám poslal aj čokoládu tým, čo si ho zoberú. Musíme nájsť adresu, neviem, už má klub, ja to pochybujem. Jurij Medvedev. Nie, ten tiež už by mal... Hráča vypadla do 3. ligy, tak možno tam, keď nič nenájde. Ak máte vy nejaké zákulisté informácie, o ktorých by ste nám vedeli dať vedomosť, aby by sme sa podelili s našimi fanúšikmi, napíšte nám, preveríme to, pokiaľ na tom bude aspoň kúsok pravdy, radi to zverejníme a pošleme ďalej. Ale ešte Andrej ma vyplašil pred podcastom, že Malík odchádza. Ja o tom neviem nič. Ja by som bol za to, ja som sa to niekde dočítal, že Malík sa už vrátil naspäť do Švédska a tým pádom nám ostalo 0 útočníkov. 0. 0. 0. Ja o tom neviem nič a dúfam, že to nie je pravda. Lebo rozprávalo sa o tom, že je tu na hosťovaní do konca roka a mňa osobne presvedčil, že má na to, aby tu ostal. Dobre, aký by tu ostal, potrebujeme ešte jedného, tak či tak. My potrebujeme útočníka, určite, jasné, bez golov nevyhráš. Útočníka potrebujeme a ešte nevieme, či ho bude s Čavričom a s inými našimi hráčmi. Ale prestupy sa rozbehli, myslím, že veľmi dobre. Na to, že oficiálne začína klubová príprava až budúci týždeň od 12. júna. A už teraz máme dvoch hráčov potvrdených. Ja dúfam, že možno kým vyjde tento náš podcast, už bude potvrdený aj Cezar Blackman. Toho by som si ja vedel veľmi rád predstaviť. Slovane, hráč od ďalšieho blízkeho konkurenta a na tom pravom kraji obrany alebo na pravej zálohe ako také falošné krídlo by sa nám hodilo. Mne sa páčilo, ak hralo nás. Ja som aj spomínal, že sme kúpili zlého Zubejra, to som myslel, to je Blackmana, že hral vynikajúco, že prečo sme zobrali Zubejra, tak teraz sa tu stretnú obidvaja, tak dúfam, že vytvoria nejaké tiki taká zunajské, čo ich tam gula učí. Ale myslím, že aj Zubejru ide preč, som čítal, takže tiež by tu nemalo stať. Nie, to sa to oddeluje, zrno odpliev, preč fakt a myslím, že aj ako som čítal na Instagrame pana Kmotrika, tak už fakt ideme budovať, že minulý rok nám ukázal, že máme mužstvo, ktoré môže hrať kvalitne európske poháre a keď ho teraz dobre doplníme, že fakt, že tí, čo už tam sa len viezli, ako to spomínal aj tréner Weiss, a doplníme to teraz vhodne, ideme na tú Ligu majstrov, ja to inak nevidím. No. Nie to slúbil pán Weiss, keď som došiel? Tak si na to pripíme rovno, chlapci, na tú Ligu majstrov. Ja mám už prázdny pohár, nikto mi to nenažakuje. Čo to je za tá? Komu to tu patrí? A keď sa to môžem spýtať, predstavíme si zápas Slovan Zlaté Moravce, hrá sa o 15:00. O koľko máš ponúkačku? Vieš čo, ono, tento fotbal, ja som vždy fotbal bral, keď som ja chodil, ešte do starej kolkárne, keď sme išli, to bolo 3 hodiny pred zápasom, už sme tam sedeli a proste už pivka lietali po stoloch. Teraz je to také, že sa to zaplní, ja neviem, tak hodinku pred zápasom, ale zase fakt, že kvalitnými, dobrými ľuďmi, že je to dobrá atmoška. Viem si to predstaviť, že ešte viac by sa tu možno spievalo, skandovalo. Všetko akože samozrejme slušne, my stále čapujeme do skla vnútri, koja sem fakt, že kultivovaní ľudia, že fakt sa už dostávame na úroveň, máme pochodené aj spolu, sme teda boli na niektorých zápasoch v Európe a proste fakt sa už aj týmto spôsobom akože doťahujeme na to. Ešte kúsek skorej, keby došli ľudia, my otvoríme, kedy treba, to nemám problém, sem dojsť aj o 5 ráno a otvoriť. Takže my sme ready stále. Ešte aby ľudia presne vedeli, kde sa to nachádza. Tak my sme rovno oproti tu, na čo to tu máme, B2, tribúne, hneď prvá krčma, hneď za kasami, však ako veľa ľudí to už pozná.
Nečapujeme tie europíva, čapujeme tie remeselné píva, ležiak našu vlajkovú loď, aj dokonca teda akože hrdo lokál patriotský, teda z bratislavského pivovaru Generál, čo je necelé 2 km z Mierovej Kolonky. Jasne. Takže fakt akože výborné pivo a ja teda tým, že mám odchodené aj spoločné, aj výjazdy slovanistické, európske zápasy, viem, ako to v tých krčmách funguje a snažíme sa aj tu navodiť tú atmosféru, lebo tá atmosféra pred zápasu sa už prenáša potom aj na tú tribúnu. Keď dojdeš na tú tribúnu ešte taký, akože vystúpiš z autobusu a dobehneš tam 3. minúte, tak sa rozospievaš v druhom polčase. Ale keď už tam ideš dobre naštelovaný, neznamená, že obdobie zveriny už asi prešlo, si myslím. Keď tam dojdeš ideálne naštelovaný, rozospievaný, tak proste môžeš tam od prvej minúty proste urobiť atmosféru v tom kotli úplne bez problémov, parádne. 12. hráč. 12. hráč, aj 13. aj 14. Fanúšikovia, naučte sa chodiť na zápas čo najskôr, užiť si celý ten deň zápasový, prísť pred zápasom na pivko, najlepšie sem do plánu B. Keď poviete, že máte odber a sledujete fanúšikovský podcast My sme Slovan Bratislava, tak vám pivo načapuje osobne náš Braňo. Tak ja cez fotbal som vždy tu, ako práve že to má trošku... Ja to opravím zadarmo si celé. Bál som sa, čo z toho vznikne, ale ako vieme dohodnúť niečo. Že za odber niečo dáme, ale akurát tým, že toto keď sme tu otvorili, tak trošku menej sa už dostávam na ten štadión. Teda ja som vždy tu na si odbiehal na toto Bčko, čo mám ani odtiaľ, ale tým, jak bolo teraz viac roboty a hlavne pri tej Európe to bolo cítiť, že to bolo niekoľkonásobne viac litrov piva sa predalo, jak za bežný ligový zápas, tak je dosť roboty aj počas zápasu, takže dostávam sa tam trošku pomenej na ten štadión. Tak my ti prajeme, aby teda krčma vlastne fungovala, čo najplnšie, to bude znamená, že funguje aj tento stávok vedľa teba. To je, to sme, ten hlavný, to sme ináš minule zhodnotili, že ten fotbal dokáže okrem teda samotného seba uživiť ďalších x milión prevádzok, pomáha to celej ekonomike v podstate. Nehovorím, že my tu živíme ekonomiku touto našou pivarničkou, ale k tomu sú pridružené taxíky, ja neviem, ľudia idú na pumpu, hento, tamto, pokupujú, že žije z toho celé mesto, z tých veľkých zápasov. To je to, čo sme sa bavili v poslednom podcaste, že mesto by si to malo uvedomiť. No jednoznačne. Slovan je výkladná značka Bratislavy, takže. Bol tu pán na tom zápase s Bazileom, mal asi 80 rokov, bol niekde z Nemecka, neviem odkiaľ, povedal, že celý život fandí tomu svojmu klubu, nebola to Bundesliga, bola to nejaká dedina, a že fandí Slovanu. Normálne sám sem išiel autom, povedal, že nejakých 800 km, odsledoval si zápas, tu si dal jedno nealko pivo, po zápase išiel domov. Že aj takýchto fanúšikov má Slovan. To je krásne, taký bude možno aj ja na dôchodu. Treba spomenúť ešte, že v pondelok začne predaj pernamentiek. Ja, ty budeš vedieť najviac o tom. Sledujte to, kupujte si tie pernamentky, musíme preukázať, že nám záleží na tom Slovane. Zatiaľ je veľmi slabý bod, koľko je pernamentiek predaných každý rok. To je jedno z najslabších klubov, s ktorými sa my chceme porovnávať v Lige majstrov. Tak málo ich nemá podľa mňa predaných nikto. Tento rok by sme sa mohli zlepšiť, mohli by sme to aspoň strojnásobiť, možno aj spätnásobiť. Čiže kúpte si tú pernamentku, každý jeden, kto máte nejaký vzťah ku klubu. Nemusíte chodiť na futbal, pernamentku si kúpte. Ale za mňa môžem povedať, že po odvysielaní nášho podcastu, čo sa týkalo týchto pernamentiek, mi už traja ľudia volali, že si kúpia pernamentky, ktorí doteraz nemali pernamentky. Takže aspoň zase sme pridali tú malú časť, ak sme vraveli, že je to nejaká skladačka, všetko okolo toho nášho klubu, tak dúfam, že sa by čoraz viac a viac prida takýchto. Aj nám písali do komentárov nejaký, že ak som rozprával o pernamentkách, že tak sa chlapec prebral a napriek tomu, že nechodí na ten Slován, ale má ho rád a pernamentku si aj na diaľku kúpi. Že on žije v Nemecku. V Nemecku žije dokonca, ale pernamentku si kúpi. Akože toto sú presne tie dieliky, že bodaj by takýto podcastov aj každý jeden, aj z Pohronia, z Podbrezovej si, aj v detskej izbe, to je jedno, aká bude kvalita, hlavne nech niečo je, nech sa o tom fotbale a o tej lige rozpráva, ten klubizmus proste, ako však chodia sem chalani kúkať aj európske zápasy, proste niekedy ma až tak boli pre srdci, že viac tu chalan z Bratislavy fandí nejakému Arsenalu, ako nemusí fandiť Slovanu, tak nech fandí Interu, nech fandí Petržalke, nech fandí Rači, ale proste podporovať svoje lokálne kluby je pre mňa úplne, že bez toho sa toto tu nikam celé neposunie. Keď spomínaš sledovanie, keď bude hrať Slovan niekde európske poháre, bude to niekde ďaleko, kde my nevycestujeme, tak môžeme tu spraviť spoločnú sledovačku nejakého zápasu Slovana. Neraz sme tu už mali a bolo to vynikajúce. Ale pozveme si sami našich sledovateľov a spolu s nami... Ja to pivo zadarmo, čo?
prvých tisíc pí. Hej, prvých tisíc sledovateľov. Čako, my ten pokrik poznáme, Braňo platí pí. Á, to som nepoznal, to je nejaká novinka. Dnes sa rozlúčime s vlastným pokrikom, ale nie, poznáš ty náš tradičný pokrik. Záverečný. Záverečný, tak sa môžeš k nám pridať. Ďakujeme za sledovanie, pozdravujeme vás, držíme si palce, lebo my sme Slovan Bratislava, hej! Hej! Ja som myslel, že nejaký iný, že tento pozná.